Pekne, milí priatelia, nedávno sme zverejnili našu unikátnu štúdiu z prvých 100 analýz týdenných zložiek odpadu. A ak chcete vedieť, ako prebiehala tá jubilejná stá, ktorá sa udiala v partnerskom meste Prešov, pozrite si naše video. Nachádzame sa na jednom z dvoch zberných dvorov. Momentálne sme na zbernom dvore Jesena 3. Dnešný deň sme v súčinnosti s našou partnerskou organizáciou Naturpak uskutočnili analýzu triedeného odpadu. Venovali sme sa analýze viacvrstvových kombinovaných materiálov a kovov. Som rád, že v spolupráci s našou partnerskou organizáciou realizujeme takúto kontrolu. Tyto analýzy nám poskytují důležité informace o tom, co končí v nádobách na tříděný sběr. Zda do nich vyjazujeme to, co do nich skutečně patří, anebo naopak, co do nich nepatří, a tedy jaká je úroveň znečištění. Takže teraz bychom si ukázali to, co jsme v tomto tříděném sběru našli a to, co do tříděného sběru vlastně nepatří. Do sběrných nádob na tříděný sběr patří kovové obaly. A tu máme príklady vlastne druhov odpadov, ktoré nepatria do týchto zberných nádob. Takže napríklad máme tu zámok, termosku. Našli sme významné množstvo a dosť nebezpečného, by som povedala, odpadu, ktorý je z nejakej lekárskej praxe. Sú tam aj ostré predmety, zdravotnícke nejaké predmety, ktoré určite nie sú vhodné do bežne dostupného tredeného zberu. Máme tu rôzne druhy kovov, ktoré je vhodnejšie odniesť buď do zberného dvoru, alebo do výkupu. V rámci triedeného zberu kovových obalov a kompozitných obalov sme našli aj, povedzme, sklo, našli sme aj zvyšky potravín, ďalšie druhy nebezpečných odpadov, ktoré sú formou obalov so zvyškovým obsahom nečistôt. A napríklad našli sme plienky, detské plienky, ktoré do triedeného zberu určite nepatria. Aj touto cestou by som chcel poprosiť, aby tam nedávali to, čo tam nepatrí. Každá nádoba má nálepku a dáva sa len to, čo tam patrí. Určite bych chtěla vyzdvihnout spolupráci s naším obchodním partnerem technické služby města Prešov, ale i s městem Prešov, kde pravidelně realizujeme aktivity zaměřené na edukativní činnosti. Štúdiu si môžete stiahnuť na www.naturpak.sk v sekcii na stiahnutie pod sekcii dokumenty obce. A nájdete tam okrem množstva iných údajov aj informácie o tom, kde robia občania pri triedení najčastejšie chyby. Ak sa vám toto video páčilo, sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom. Ďakujeme.